hlavne kvôli rodine. Tá ma teda dala v možno 6-5 rokoch na klavír. Keď som strávil 9 alebo 8 rokov, že teraz presne nepamätám. A kvôli tomu ma aj hudba celkom znechucovala. Teda nemal som rád klavír, nemal som rád nič spojené s hudbou, pretože to silenie do tej hudby mi to znechucovalo. Ako náhle som ale odišiel z hudby, začal som si uvedomovať, že tá hudba vlastne je dobrá. A teda troška som hral na klavír, potom som skúšal basu a basa sa mi začala o dosť viacej páčiť ako klavír. A technicky som sa potom som sa vlastne dostal k tomu, že Jakub tuto ma oslovil, že zakladá kapelu a potrebuje basáka. A ja som v tej dobe akurát začínal na basu, ale vedel som základy basu B. Takže sme sa vlastne spojili a takto som tu teraz vlastne. Poznali sme sa na základke v prvom ročníku. Mali sme aj také symboly, že krížik cez hruď znamenal, že nie si môj kamarát a fajka znamenal, že si môj kamarát. My sme boli proste takí, by som povedal, idioti trochu, ako to malé deti, že proste niečo niekto zle urobil a už hneď krížik proste cez hruď a ja neviem. Takže naše kamarátstvo proste na prvom stupni na základke bolo také, že bol som kamarát, nebol som kamarát, proste vždy sa to striedalo. Boli sme taká friend grupka, ale s Kristom sa poznáme už skoro 12 rokov. Vždycky si pamätám, že proste mal do školy nejaké Lega a takto proste, vždycky bol fanúšik Lega. A proste pamätám si jeden moment, kedy konečne aj ja som dostal proste niečo, rodičia nechceli kúpiť Lego. A to bolo, myslím, že nejaký ten Bionicle, alebo také nejak sa to volalo, proste taká figurka. A Kristus to strašne chcel, ale moja mamina mu to nechcela dať, tak on sa rozplakal. Ja som viedol Kristiána od malička k hudbe, pretože sme generácia, asi 4. generácia muzikantov. Tak to bolo prirodzené, že budem viesť k hudbe, ale snažil som sa to robiť tak, že aby to bral ako hobby. A prišiel do určitého momentu, to bolo zhruba okolo roku 2019-2020, keď začala korona, kedy sa to v ňom zlomilo a prestal hrať klavír, hral totiž na klavír a prestal mať záujem o muziku. A teraz vlastne ten záujem o muziku som tak znova reštartoval posledný rok a kúpil som bas-gitaru a som veľmi rád, že práve tá bas-gitara od Kytela a je v takých tých mojich šlapajách a počúva rovnakú muziku, zažíva také tie rovnaké etapy v tej fázi, tak sa zoznamuje s tou bas-gitarou a je mi to strašne príjemné. Moja inšpirácia je môj otec a jeden basista, ktorý sa volá Stuart Zender. On je z kapely známa ako Jamiroquai. A on tam dával veľmi dobré basové linky, z ktorých teraz sa ich aj učím a z nich si dozberám akože príklad aj v basových linkách, ktoré aj robíme v kapele. Stále má rád Lego vlastne, ale teraz sa do toho pridali, že začal pozerať anime, číta si mangy proste, je to nerd, jak sa patrí, a aj túto jeho personalitu proste zbožňujem, lebo proste aj keď ide aj o hudbu, tak vlastne nemá žiadny blok k žánrom a proste hoci čo hrá. Od proste rock'n'rollu po black metal, proste nerobím ani funk, pop, proste nič mu nerobí problém. Môj sen bol byť právnik, ale teraz, ak sa tu mieša teda aj tá hudba, tak popravde jasne to nevidím, že kde sa teraz presne vidím, ale vedel by som si predstaviť byť, dajme tomu, právnik, kde popri tom robím aj hudbu, takže nie je to pre mňa nepredstaviteľné, viem si takto predstaviť, ale hlavne záleží, čo nám pôjde viacej, čo bude viacej výnosné. Teda keď nám pôjde lepšie kapela, tak sa vzdám právnictva a pôjdem radšej kapelovať. Keď zase pôjde lepšie právnictvo ako kapela, tak sa stále budem venovať kapele, ale viacej právnictvu.